Tak toto by sa tým našim nádejným futbalistom mohlo páčiť, pretože aj Minibodka pri svojej práci nájde vždycky niekoľko futbalových talentov a keď ich vidím, v čom hrajú, tak ma vždycky prejde až mraz po chrbte. Im ale nikdy nevadí, v čom hrajú, ale že hrajú. To je pre nich dôležité. A myslím si, že táto nádielka kopačiek a dresov by sa im mohla páčiť, pretože vďaka zamestnancom DHL v Bratislave táto várka poputuje všetkým tým deckám a som si istý, že to bude pre nich obrovské prekvapenie a sám sa už veľmi teším a osobne som presvedčený, že keby som sa pozrel na seba, ako by som ja chcel vojsť na ihrisko, už len na tréning, tak by som určite chcel vojsť v dobrých kopačkách, ktoré niečo vydržia